Čaute ľudia, dneska vás vítam pri prvom videjku na tomto kanáli. Ľudia, by som bol sa odber, sa like a ak posúvate na mobile, tak aj vy sa tlačítko vychváliť. Ľudia, ja nenatáčam prvýkrát na YouTube. Ja už som natáčal na YouTube, takže viem ako je na YouTube natáčať. Takže na tomto kanále určite často budete vidieť hlavne Roblox, niekedy aj možno inú hru, hej, Minecraft alebo niečo. Ľudia, toto videjko nebude až také zaujímavé, jak ostatné. Ešte uvidíte, aké mám videá. No, ľudia, ja už 3 roky natáčam na YouTube, ale mal som kanál, ale mal som fanúšikov tam z 5 rokoch. Videá mi nikto neposielal, tak som sa rozhodol, že prejdem na nový kanál, lebo tam to bolo zbytočne, mi prišlo, že vlastne iba tie videá natáčam ako keby pre seba iba, že nikto ich neposielal a tak, hej. Takže mi to také prišlo, že vlastne o ničom sú tie videá, že sa mi nevyplatia, no tak som sa rozhodol, že budem budovať novú kariéru od nuly. Ľudia, určite si posúvite môj TikTok, máte ho v popise, alebo iba meno, neviem, či budeme dať dať tento, toto, že budem dať vedieť ten link. No, ale ľudia, môžeme dať, že ani palíče nebude weba. Čiernu vieme dať. Aha, change, dáme zelenú. Alebo dáme, to je jedno. No, palíče tu určite nebudú. Decoration zapneme, hej. No, palíče nám netreba a nič také, hej. No, ľudia, určite by som, ako som hovoril, bol sa odber a like, lebo začínam, ako viete, o nuly, tak určite nezabudnite presedielať toto video. No, OK. Ľudia, v týchto videách dosť často sa nie OK. Ja v kuse neviem, prečo hovorím OK. No. OK, no, sa OK. OK, no. A určite mi napíšte, že aké by ste chceli napríklad tieto, tak ako myslím tie mapy, lebo sa tu dajú aj všelijaké robiť. Neviem, či táto hra je už zadarma, lebo stála Robuxy, ja som ju ešte mal sa Robuxy, tak neviem ako teraz, ale asi stále je sa Robuxy. Takže toto hru asi málo z vás sa hraje. Neviem, aký bude mať tu na fanúšikoch na tomto kanále. Hej, kanály. Neviem, čo mu hovorím kanále. Ani dobre, no. OK. Vydali nejaké nové lanovky? Q-Person. Aha. Chce byť nejaké modernejšie. Počkať, research. Lanovky. Že nie tu žiadna. Počkať, že by tu sa dalo dať vylepšiť. Upgrade. No dobre, preto. Skiers, to nič. Ale mňa by zaujímalo, jak sa odomýka táto tu na lanovka, tá posledná. Q-Person. Go to research tab. Ale research tab to nie je. Neviem. Možno to bude nejaká táto. Určite si ju unlocknem, lebo to sú dobre také lanovky. No. OK. Skyward map. OK, žiadne hodnotenia nemáme. No, dáme normal speed.
nebude tu chodiť pomaly tá lanovka. No, OK. Ako toto je dosť, to mi kopec by som mi nechcel do neho holé kuse chodiť. A nie, OK. No. Ľudia, a určite mi aj napíšte, čo by ste chceli sa videa z akých je napríklad, alebo niečo. Lebo napríklad na minulom kanáli žiadne komentáre som nemal nič. Tak sa to chcem aj vyskúšať nový kanál. Lebo predtým som nesačal hneď. Predtým som to kašľal. Nenatáčal som každý deň. Hej, no. OK. No, dobre. No, tu dáme lanovku. No, už ju máme, OK. No ale toto je luxusná lanovečka. OK. Tak to možno aj niekde hore dojde. Máme 5000. Tak sa pokúsime niekde tu urobiť čiernu šestovku alebo nejakú. No toto bude 100 stupňov, hej. No. Tu na takto. Toto je už luxusnejšia lanovka, vidieť to, hej. No. Toto bude čierna šestovka. Alebo dáme len na je to? Nie. No, tu už sú inšie lanovky. Také luxusnejšie mi pôjde, alebo takéto. Ale neviem, čo v nich je výhoda aká. Ale je OK. Možno budú mať nejakú výhodu. Ale nevidím nejakú. Zatiaľ. OK. Nič nemajú ani že nejakú výhodu alebo niečo. Alebo možno že iba ináč sú nadekorované. Lebo nič inšie v nich nevidím. No, OK, ale prečo na ňu nikto nechodí? By ma zaujímalo. No, OK. Ľudia nie. Ja som si teraz uvedomil, že mám celú dobu ďalej mikrofón. Dobre, dúfam, že bude dobré audio. Teraz akurát do pol minúty skončí video. Tak dúfam, že bude dobré audio. Tu na jaký je strmý kopec. Ale toto urobili asi sa to, že by mohol byť taký strmý kopec. Skôr si lišiavovať, koľko je. OK. Ale hlavná stanica nie je nejak iná. Trochu možno iná je. Ale nejaký rozdiel nevidím. OK, to nám máme strmší kopec. Podľa mňa to dáme modu, hej. No, dobre. To nás pomalíme. OK. No, ide prvý líšar. Ako nemajú to dobre robené, takže... No, OK. Ale ľudia, toto bude pre toto videjko všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Tak, čus, autobus.